asi som našiel ten najviac crazy seed v Minecrafte, takže pri spawne tu máte túto villageu, tam jeden vrek, druhý vrek, prvý portál a niekde druhý. Tam je druhý portál a iba z dediny dostanete toto. Potom z portálov dostanete toto, čo je dosť dobré. A potom z tých oných lodí dostanete toto, čo je podľa mňa crazy. Takže celkovo je to toto, 5 diamantov, proste je crazy. A zabudol som, že je tu ešte jeden portál tuto, vedľa ktorého je ďalšia dedina, hej. A keď sa pozriete pod to, tak tu uvidíte jednu túto hovadinku, toto vyššie trošku druhú a niečo ešte také medené za tým, hej. A jo, tam je ešte, to je tá istá. A je tu strašne veľa tých ametistových jaskyní, je tu strašne veľa vidno, ako, počkať. I prvá je hentam, tá prvá, tam druhá, tretia, štvrtá, tu je ďalšia, tu, proste všade. A ten si ide toto.